melódie neoficiálnej študentskej hymny otvorili slávnostné podujatie, ktoré pri príležitosti Dňa učiteľov pripravilo 1. apríla mesto Holíč. Na tradičnú spoločenskú udalosť do priestorov kultúrno-osvetového centra zavítalo takmer 300 súčasných i bývalých učiteľov z holíčskych škôl a školských zariadení. V úvodnom príhovore vyjadril primátor Zdenko Čambal úctu učiteľskému povolaniu a vďaku pedagógom za ich zodpovednú a čoraz náročnejšiu úlohu pri vzdelávaní. Každá generácia má svojich učiteľov a naše mesto by zase neexistovalo bez generácií kvalitných pedagógov. Ešte raz vám ďakujem a naozaj sa skláňam pred vami s hlbokou úctou. Symbolický darček a hudobnú gratuláciu potom odovzdala učiteľským oslávencom trojica spevákov, účinkujúca pod názvom Triof. Peter Makranský, Darius Koči a Igor Šimek zaspievali známe skladby z domácich i svetových muzikálov. Práca učiteľov i ďalších pedagogických pracovníkov nie je jednoduchá a zaslúži si verejné uznanie. Mesto Holíč si preto opäť uctilo pedagógov, slaviacich v tomto roku okrúhle životné jubileum. Blahoprianie a kvetinový či vecný dar si pri tejto príležitosti z rúk primátora prevzali Jana Moniaková, Viera Bončová, Olga Lašáková, Ľudmila Barančicová, Ľubomír Zelenka, Pavel Škápik a Milan Kanda. Som rád, že som tej 80-ky sa dožil a pocit mám dobrý, krásny a mám chuť do života ďalej tvoriť, žiť, pracovať a dúfam, že to ešte pár ročkov vydržím. Už nepracujem v učiteľskom povolaní, ale chodím na keramiku a to sa mi strašne páči, lebo každú voľnú chvíľu vlastne tomu venujem, robím to aj doma. No ja už nerátam s mojou budúcou pedagogickou prácou, ja radšej zostanem u tej keramiky. To mi lepšie pasuje už v tomto veku. Tak je to prekrásny pocit, najmä to, že sa teda dožívam v tomto roku 60 rokov, dúfam, že sa ho dožijem ešte zdravý, ešte som nemala. A skutočne bolo to veľmi milé ocenenie od mesta. Ďakujem za túto cenu, ktorú som dostala a som veľmi šťastná. Tak táto práca je skutočne náročná. Ja túto prácu nevykonávam tak dlho. Toto je najťažšia a skutočne a najmenej odmeňovaná práca. Najťažšia práca. A dúfam, že nejako do toho dôchodku to ešte zvládnem. Samozrejme, že to je určitý záväzok, aby som pokračovala, aby som sa naďalej venovala deťom, vzdelávala. Je to veľmi krásne gesto, som príjemne prekvapený, naozaj príjemne. No a ešte k tomu, síce moje narodeniny sú až v decembri, ale to nevadí. No, je to v roku 2016, takže je to veľmi príjemné, ďakujem. Som rada, že si niekto váži našu prácu, nielen moju, ale aj teda ostatných a určite to poteší každého. Ja si myslím, že je to záväzok a je to už v nás, že pokiaľ budeme dýchať, pokiaľ budeme pracovať, naozaj čo to dá. Na oslavu Dňa učiteľov pozvali organizátori aj tentoraz niekoľkých hostí. Medzi holíčskych pedagógov zavítali prednostka okresného úradu Trnava a poslankyňa krajského parlamentu Marta Gubrická, riaditeľka odboru školstva okresného úradu v Trnave Evita Antalová, prednosta okresného úradu Skalica Marian Honza a bývalá poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. Ja som pôvodom učiteľka, prežila som za katedrou vyše 30 rokov. Najprv to bola základná škola, potom stredná, potom vysoká škola. Takže učiteľské povolanie mi je veľmi blízke a učiteľ to nie je práca, to je povolanie. Ja vždy hovorím, že učitelia sú mosty, ktorí položia svoje telá tak, aby žiaci po nich prešli. Takže každopádne učiteľ si zaslúži veľkú spoločenskú vážnosť a napokon aj to ocenenie. Takže som bola veľmi rada, som veľmi vďačná pánovi primátorovi, pretože v Holíči som prvýkrát a naozaj je to tu výborné. Veľmi dobre sa cítim.
Po skončení oficiálneho programu mohli účastníci osláv ďalej zotrvať v uvoľnenej atmosfére pri hudbe a slávnostnom občerstvení. V duchu doterajších zvyklostí primátor prítomným učiteľom osobne zablahoželal k ich sviatku. A jedno osobitné prianie holíckym pedagógom odovzdávame prostredníctvom našej televízie. V prvom rade pevné zdravie, lebo keď je človek zdravý, tak dokáže všetko. Aby sa im darilo v práci, aby vychovávali žiakov nielen múdrych, ale aj takých, ktorí dokážu pomôcť blížnemu, postarať sa o toho, čo sa nemôže o seba, podať pomocnú ruku každému, kto to potrebuje a otrieť slzy každému, kto plače. Čiže dobrých ľudí, ktorých tento svet tak veľmi potrebuje.